Vidíte, aj dodržiavajú ten dostatočný odstup od vozidla. A tento raz bol ten doprovod z jednotlivých strán, to znamená zľava a sprava. Kôň musí skákať cez prekážky, s ktorými sa môže pri bezpečnostných opatreniach stretnúť. Wow. Všimajte si reakcie koní, ktoré naozaj dokážu fungovať pri akýkoľvek náročnej pozícii. Či petardy, či oheň, či strelba. Vždy sú oni a oni tí, ktorí riadia. Deti, pokojne sa môžete opatrne priblížiť ku koňom a môžete si ich pohľadiť. Alebo neuvidíme. Chlapci, všetci dozadu, nikto nebude chodiť, každý bude len pozerať. Áno, zlodej naozaj idú týmto smerom, idú sem. Ale už policia je v ich petách. Dokonca dve auta. A strelba sa stále opätuje. Zlodej nebude mať podľa mňa šancu, pozerajte sa, akým spôsobom ich zablokujú. A tu sú zlodeji, ktorým sa pravdepodobne nepodarí. Sú zablokovaní a pozrite sa, ešte stále sa budú snažiť. Strieľajú po sebe, hej! A teraz bol postrelený zlodej. Zlodej bol postrelený a vyzerá to, že už nebude mať šancu, aby unikol.